8. kolo typo z Extraligy a s ním duel medzi domácim tímom HK Dukla Ingma Michalovce a hostujúcim HKM Zvolen. Rytieri potrebujú ukázať zlepšenie po tých veľmi ostrých slovách, ktoré dal na verejnosť aj ich tréner. Zatiaľ čo Michalovčania chcú zveľaďovať bilanciu v domácom prostredí. Je tu záver trestu Patrika Marcineka. Zvolen hrá s 5 hráčmi. Z prvej dnešnej presilovej hry sa nám skore nemení, ale mení sa nám okamžite po jej skončení. Strela z veľkého úla, ktorú Adam Varga prekvapil z volenského brankára. Adam Varga a tento jeho prienik, pri ktorom už boli asi všetci, najmä brankár Boľo, presvedčený, že to bude ťahať poza bránku. Ešte výborný návrat Johnsona, opätovne získaný puk, Boľo iba vyrážal. A v tom priestore číhal Vašaš. Svitana našiel Vašaša, ktorý to vyskúšal pótovým zakončením. A zrejme konštrukcia bránky teraz zachránila zvolenský tím. Šikovne to preniesol na Olsona. Olson to ešte chcel vyšperkovať prihrávkou pred bránku. Holbert. Brko. Jeremy Brko a jeho zakončenie. Ono to brnklo, možno očepelo hokejky Kyla Olsona. Ale ten doraziť nestihol a bol tam ďalší michalovský nedovolený zákrok. Uvidíme, čo teraz po Kukučovom faule. Ale strata puku pred vlastnou bránkou Michaloviec a to, čo nevyšlo zvolenú v tých početných presilových hrách, prichádza celkom nečakane v oslabení. Ak doteraz nepanovala spokojnosť s tými odohranými presilovými hrami, tak toto bola naozaj obrovitánska chyba. Drgoň puk stratil za bránkou, Rony to už od neho nestihol prebrať. Opäť súra tejto dvojice, Dauga Vinš. Kaspar z Daugavíš nabíja Fominichovi a následná Krastenbergsova dorážka. Že pri tej predošlej situácii bol Radovan Bondra v správny čas na správnom mieste, tak Krastenbergs teraz ako by vedel presne, kam Tomáš Boľo tú prudkú strelu vyrazí. Hecel to nemal optimálne, dostával prihrávku cez ruku, ale zvládol si ju stiahnuť. A následne možnosť Žunka ďaleko zo svojej bránky. A prišlo tam predsa len zakončenie už zbúraného Radovana, pardon, Andreja Kutrnu. Brankári v tomto úseku hry úplne svojim defenzívam ďakovať nebudú. Žunka vystupoval už proti tomu prvotnému naznačenému alebo nevydarenému zakončeniu. No a Kutrna potom dostal dokonca dve možnosti pred tým, ako bol poslaný k zemi. Kukuča. Kukučová šikovná zadovka, následne Zuzin vymyslel nádhernú finálnu prihrávku na Maceka, ktorý zblízka prekonáva Žunku. Nádherné prenechanie puku od Kukuču na Zuzina a následne Zuzinová parádna práca s kľúčovou asistenciou. Kapitán z volenského tímu svoj tím neoslobodil. Takže pokračujúca michalovská snaha v tesnej blízkosti brankára Boľa a Drgoňová delovka, ktorá zapadla priamo k žrtke. Využitá presilová hra, vyrovnávajúci gól. Pre Rytierov je dôležité, že to už bolo v tej druhej časti 4-minútového oslabenia. Takže Radovan Bondra je naspäť na ľadovej ploche. Dobrá práca Kudrnu, ktorý puk podržal a počkal si na podporu Olsona. Ale už pri Mantinelli stráca. A na opačnej strane Vašaš po Johnsonovej prihrávke. Boľo vyrazil iba tesne pred seba. A tam sa včas dostal Michal Kabáč, ktorý posiela Michalovce do vedenia. Veľmi dobré prenesenie hry z vlastnej polovice až do útočného pásma. A Boľo síce tú prvotnú strelu Vašaša zneškodnil, ale žiaden brániaci hráč mu včas nepomohol. Ustál súboj s Kabáčom a stihol aj odohrať puk. Za brankou sa ponúka Kudrna. No a je tam Olson v palebnej pozícii, ktorý sa do toho oprel. A využitá presilová hra nás vracia do vyrovnaného stavu. V podstate trojica z volenských hráčov pracovala v blízkosti bránky a Olson tam ostal niekde medzi kruhmi úplne nestrážený, nepozorovaný a pritom taký nebezpečný. Dauga Vinš opäť nabil Drgoňovi, ktorý to vyskúšal. Boľo vyráža. Dauga Vinš. Dauga Vinš medzi kruhy, kde bol Daniel Fominich. A ten v poslednej minúte tretej tretiny strieľa gól, po ktorom Dukla vedie 5-4. Nerežiroval to nik iný ako Kaspar z Dauga Vinš, ktorý vystihol moment, kedy sa k nemu trošku priblížila dvojica brániacich z volenských hráčov. A v tej chvíli vycítil, že pre Fominicha je tam viac priestoru.
potvrdený faul pre Michala Kabáča, pre Slova hra 5 proti 4 pre Zvolen. Tyler Sheehy získal vadzovanie pre svoje mužstvo, Olson, ale nemal to na zakončenie, následne má čo robiť, aby nepustil Kasparsa Daugavinša do protiútoku. Ani Sheehy to na mantinely nezvládol veľa lepšie, ale namiesto Bodákovej koncovky do prázdnej bránky je odskočený puk. Napriek tomu Bodák ešte zvládne udržať záverečné sekundy na mantinely a Michalovce tento strhujúci a dramatický duel zvládnu s plným počtom získaných bodov.